Vítajte pri našom dnešnom pohľade do hĺbky. Stále viac počúvame o umelej inteligencii. Ako mení svet. A dnes sa chceme zamerať špeciálne na vzdelávanie. Vychádzame pritom z postrehov Sala Khána. A vieme, že sú tu isté obavy, najmä u rodičov. Čo ak AI, prevezme mysle, vie, že domáce úlohy už nebudú mať zmysel, lebo všetko napíše nejaký chat GPT. Takže našim cieľom je preskúmať, či by AI nemohla byť vo vzdelávaní skôr, spojencom, než nejakou hrozbou. Khanov pohľad tie rizika samozrejme neignoruje, ale skôr sa sústredí na ten obrovský potenciál. Namiesto otázky, či technológie, kladie otázku, ako môže technológia podporiť tie základné ciele vzdelávania. Teda, lepšiu komunikáciu, schopnosť formulovať myšlienky, kriticky myslieť. A tá základná myšlienka, ktorú dnes asi rozoberieme, je AI ako mimoriadne schopný personalizovaný asistent učiteľov a vlastne aj pre študentov. To znie to optimisticky. Kanta má jednu naozaj silnú analógiu, ktorá to podľa mňa dobre vystihuje. Hovorí, predstavme si, že by každá škola mala kapacity najať, povedme, armádu vynikajúcich postgraduálnych študentov. Ako asistentov učiteľa asistenti robili? Pomáhali by s hodnotením, jasné. Nosili by nápady do triedy. Ale hlavne, a to je dôležité, poskytovali by individuálnu pomoc študentom. Presne vtedy, keď ju potrebujú. Upozornili by učiteľa, ak niekto stráca záujem, alebo naopak koho nejaká téma úplne pohltila. A dokonca by navrhoval IT na mieru. Povedzme, vysvetliť fyziku cez bejsbol pre žiaka, ktorý miluje bejsbol. Pomáhali by aj s plánovaním hodín. A tá pointa je, že AI by mohla presne túto úlohu škálovať. Poskytovať takúto personalizovanú podporu a spätnú väzbu vlastne každému študentovi. OK, poďme si to trochu rozbaliť. Tá škálovateľnosť a personalizácia, to je na tom fascinujúce, pretože tá analógia s asistentom priamo rieši dva asi najväčšie problémy v školstve. Tie medzery vo vedomostiach, ktoré sa často nabalujú, a potom to často nízke zapojenie študentov do procesu učenia. A keď hovoríme o personalizácii, nemyslíme tým len EMPA. Predstavme si napríklad interaktívnu simuláciu. Študent vedie dialog s AI verziou, povedzme Abrahama Lincolna, aby naozaj pochopil jeho argumenty proti otroctvu. Wow! Alebo virtuálne exkurzie, tak trochu ako v tej starej rozprávke Kúzelný školský autobus. Pomocou VR alebo AR by trieda mohla preskúmať ľudské alebo sa prejsť starovekým Rímom. Takáto miera interaktivity, zážitkovosti, tá dokáže urobiť to učenie oveľa pútavejším. A vieme, že informácie sa tak lepšie ukladajú do pamäti. Čo je tu fascinujúce? Znie to skoro ako sci-fi, ale vlastne tie technológie už do veľkej miery máme, však? Presne. Túto zaujímavé. Ako to potom mení nielen ten spôsob, ako sa učíme, ale aj čo sa učíme? Aké zručnosti budú dôležité? Khan tam dáva príklad z podnikateľskej výchovy. Dnes študenti často strávia týždne písaním nejakého podnikateľského plánu, papierového. Ale čo, ak by AI dokázala vygenerovať celkom povedzme za hodinu? Úlohou študenta by potom nebolo len odovzdať ten papier, ale zobrať ten návrh a skúsiť reálne začať podnikať. Testovať nápady, hľadať zákazníkov. Áno. To kladie oveľa väčší dôraz na praktické zručnosti, na adaptabilitu a hlavne na kritické myslenie, pretože ten prvý návrh od AI, ten nikdy... Určite nie. Schopnosť ho zhodnotiť, upraviť, vylepšiť, to bude podľa mňa kľúčové. Presne tak. To kritické zhodnotenie a ten ľudský vklad, to je úplne esenciálne a to nás privádza k veľmi dôležitému bodu. Úloha učiteľa sa tým nestráca, práve naopak. Možno sa mení, ale jej význam... Škola predsa nie je len o odovzdávaní nejakých faktov. Jasne. Je o rozvoji sociálnych zručností, empatii, zodpovednosti, schopnosti spolupracovať, o budovaní vzťahov. A toto sú veci, ktoré AI jednoducho nenahradí. AI môže byť úžasný nástroj, môže, ako hovorí Khan, zvýšiť úroveň dostupnosti. Podobne ako AI lekár, diagnostiku do nejakej odľahlej oblasti. Tak AI tutor môže dať personalizovanú pomoc každému dieťaťu. Ale nenahradí to ľudské teplo, mentorstvo, inšpiráciu. V konečnom dôsledku AI vlastne len zosilňuje zámer používateľa. Ak to spojíme s širším obrazom, ak študent hľadá len skratku, ako sa vyhnúť práci, no AI mu v tom môže tvoriť a chce hlbšie pochopiť látku, tak AI môže byť neuveriteľne silný partner. Spomeňme si napríklad na písanie prejavov. Aj prezident Obama mal celý tím ľudí, ktorí mu pomáhali však, ale ten finálny prejav, jeho autentičkosť, presvedčivosť, to muselo prísť od neho. AI môže byť ten tím,
Ale ten ľudský autor, editor, nenahraditeľný. Takže ak to skúsime nejako zhrnúť, obraz AI vo vzdelávaní nie je čierno-biely. Nie je to len nejaký strašiak automatizácie, ktorý deti oberie o schopnosť myslieť. Ak sa k tomu postavíme premyslene ako k nástroju, ktorý má človeka posilniť, nie nahradiť, otvára to dvere k oveľa pútavejšiemu a, áno, personalizovanejšiemu vzdelávaniu. Má potenciál zosilniť tie najlepšie ľudské schopnosti, zvedavosť, kreativitu, kritické myslenie. Čo to teda všetko znamená? Áno. A to nás privádza k jednej zaujímavej otázke na záver. Ak AI postupne prevezme úlohu vytvárania tých prvých návrhov v mnohých oblastiach, od programátorský kód až po tie podnikateľské plány, aké zručnosti sa potom stanú tými skutočne prémiovými, tými najcennejšími? Možno to bude práve schopnosť klásť tie správne otázky, kriticky hodnotiť informácie, originálne kombinovať nápady a budovať silné medziľudské vzťahy. Toto vyvoláva dôležité, aké nové formy ľudskej kreativity a interakcie budú najviac cenené v triedách a potom aj na pracoviskách budúcnosti. To je niečo, nad čím sa určite oplatí ďalej premýšľať.